Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Do zlatej úrovne mi chýba iba 49 bodov, tak to by som mal získať. To je hlavná úloha, dostať sa do zlatej úrovne. Režisér Miloš Forman žil väčšinou v USA. Ktorá skupina čísel zapadá do rady? Ideme to poščítovať. 10, 20, 40, 60, 65, 70, 78 je prvý rad. Druhý rad. 20, 40, 60, 70, 77, 80, 86. 86. Nárad o 8. 20 a 20 je 40, 20 je 50, 60, zatiaľ to mám 69. A keby som to bral, že nárast o 8, malo by to byť dokopy 94. To znamená, že mi chýba 25, na vrchu 25. 25-ky sú tu a teraz na spodu mám 51. A má to byť spolu 8 viacej, čiže 102. Takže potrebujem také dve čísla, ktoré dajú súčet 51. 7, tieto dve 40, 51. Takže 5 by som dal. Dobre. Kto má sochu na Václavskom námestí? Svätý Václav. Ktorá choroba nie je srdečná. Infekčná endokarditída, chopenné vady. Chopen, to neviem, čo to je. Troška to posuniem nižšie. Johannesburg je v Juhoafrickej republike. Instagram sú väčšinou obrázky. Biatlonistka Gabriela Koukalová. Dal by som, že Litomiežice. Neviem prečo. Risknem to. Nie. Jablonec nad Nisou. Zbytočný risk. Jablonec nad Nisou. Koukalová. Koukala. Afrinkanština nie je ovplyvnená polštinou. Ebro. To by som dal Španielsko. Koukalová, jablonec nad Nisou. Žena Donalda Trumpa. Dal by som, že plávanie. Nie. Lyžovanie. Lyžovanie. Dva životy fuč. Ktorý hrá je dominantom mesta Brna. Spielberg. Koľko minci treba presunúť? Tieto dve v strede. Dať ich sem. Ako sa volá útvar, ktorý sa môže objaviť na vodnej hladine? Vír s mäkkým I. Dobre, teraz sa pokúsim tie životy získať späť. No, toto býva napísané aj na tej na tom podložke. 1842. 1842. Dobre, životy späť. Jedna v smere. 2, 4, 5 opačne, čiže 3. Nobelová cena sa neudeluje za herectvo. Karské more. Severné ľadové by som dal. Jedna náhodná nápoveda. Grécko, pravoslavné kresťanstvo. Doplňte čísla. 7, 10, 13.
Horná rada 13, potom 17, 19, 24, že by nárast o 11, 22, 44, 48. To skôr vyzerá dvojnásobok. Mám dobre ten prvý 7, 8, prvý mi 12, takže dvojnásobok ide. Takže to posledné musí byť 96. 96. A je tam momentálne 40, 50, 70, 77, 83, 91. 91, takže chýba 5, ak som to dobre poštitoval. Koľko dielov? Typujem, že 2 alebo 3. 3. 3, 3, 3. Najlepšia nápoveda, fuč. Lancia je z Talianska. Icaros voskom. Má zlepené krídla, ktoré zvedca najväčším suchozemským predátorom medveď. Stále strieborná úroveň. Hlavné mesto Brazílie je Brazília. Toto musím získať, musím. Ktoré písmeno chýba, je škoda, že nemám tu nápovedu. Nezistil som, že čo to je. Takže vymeníme otázku. 4 minus 2 na druhu 6 minus 2 na druhu 8 minus 2 na druhu 16 minus 2 na druhu je 12. Dobre. Takže tú zlatú úroveň by som mal dosiahnuť. Mám plný počet životov. Nápovedy. Teraz 9. Koľko je tam tých trojuholníkov? Keď ten biel nebudeme rátať. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. 3 krát 3 je 9. Tu ich je raz, dva, tri, štyri, 5. 3 krát 5 je 15. A tu ich je 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ale musel sa aj táto rátať. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Rovnako ako tuto. 1, 2, 3, 4, 5. Ale zdá sa by ich tu viacej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je tam také nevýrazné. Dobre. 1, 2, 3, 4, takže 12. 3 krát 4 je 12. Konvalinky sú biele. Koľko mi si túto jednu stačí presunúť? Stále strieborná. Na zlato potrebujem ísť do 5. miesta. 14 bodov. Klopko. Ideme od konca, takže F-ko. Hlavným mestom Spojených štátov je Washington. 8, 5, 2. Dokopy to je 15. Ďalší riadok je tiež 15. 8 a 7 je 15. Hlavné mesto Islandu Reykjavík. Nemám čo piť, takže zastavujem hneď. Zlatá úroveň 494. Na platinovú úroveň treba byť do miesta číslo 100. Čo bude na miesto otáznika? Keď tie čísla vydelím, dostám nejaké číslo a vynásobím to väčšie. Toto deleno, toto je 5. A vynásobím 145, 5 a dostanem 500 plus 200, 700. Pilsner
Odkiaľ Plzeň? Kedy bol Václav Havel prvýkrát zvolený prezidentom Českej republiky? V 93. Ohryzok jablka. Dal by som 10 dní asi. Nápoveda 2 dní, 16, dáme 16 dní. 16 dní, ohryzok jablka. 16 dní. Dobrodruh archeológ Jones. 16 dní sa rozkladá ohryzok. Je tam mixer, je tam kupy, tancer, prancer. Spoločného obchodného cieľa. Že by koncern. Konzorcium Trust. Konzorcium. Zlatá bola Sicilská 1212. Macha Šebestová 3B. Napovedy, to je super. Takých 4 napovedy by šli. Aj 3 nie sú na zahodenie. Podľa príslovia na akú časť tela, na zuby. Koľko je tu trojuholníkov? Jeden veľký, z druhej strany jeden veľký. Potom, tak to je trojuholník, dvojitý, tretí. Tak to štvrtý, dvojitý. A dvojitý je ešte aj takto, to je piatý. No a potom už iba po jednom. 6, 7, 8, 9, 10. Iné nevidím. A je ich 11. Jeden som prelial. 1, 2, to sú polovičky. Tretí dvojitý. Štvrtý dvojitý, piatý dvojitý. Viacej dvojitý. Možno, že ešte tento dvojitý som nevidel, 6 dvojitý, 7, 8, 9, 10, 11, tak tento spodný som nevidel. Pokračujeme. Ktorá herečka stvárila lekárku v filme Gravitácia? Vymeníme to. 8. 64 mocniny tam dávame. Nie. 32. 4 krát 8 je 32. 1 krát 2 sú 1 krát 2 sú 2, 2 krát 2 sú 4. 2 krát 4 je 8, 4 krát 8 je 32. Konečne som to pochopil po mesiacoch, že to stačí iba násobiť. Kočka leze dýro, mačka v okne. Dobre. Predaná nevesta Smetana. World Wide Web. Beringové more. Atlantický. Nie, tam je na spodu je tichý. Som v zlatej úrovni. Teraz sa pokúsim získať dva životy späť. Takže dávať si pozor. 40 plus 35. Takže 40, nie 5 C-čok. 3, 4, 5, 5 C-čok je 60. To znamená, jedno C-čko musí byť 12. A plus A sú 2A. Minus 2 C-čka, čiže minus 24 sa rovná 100. To znamená, 2 A-čka sa rovnajú 76, takže 1 A-čko musí byť 38. 1 A-čko 38. C-čko je tých 12, minus 2 B-čka plus 2 A-čka, čiže plus 76 sa rovná 60. Takže minus 2B sa rovná
To je dokopy 88 minus 28. Takže jedno Bčko by malo byť 14. Dobre, 2Bčka 28. Takže 2Bčka sú 28. 2Cčka 24. A minus 2Ačka. To je 76. Keď to dám dokopy, 28 plus 24 je 48, 52. 52 minus 76, to je minus 24. Je tu také niečo, minus 24. Dobre. Životy sú späť. Dobrá nápoveda. Všetko vyzerá perfektne. Kytice Karel Jaromír Erben. 12-28, to je naraz o 16. 24, 32, 40, 48. 124 plus 40 je 164 plus 8, 172. Pokračujeme. 3 longy a pán prstenov v Stredozemi. Hrad neexistuje. Nápoveda Brzotín. Valdek Cimburg Lukov. Valdek Cimburg Lukov Brzotín neexistuje. 300. Musím sa dostať do prvej stovky. Ktoré číslo chýba? 3, 1, 4, keď to sčítam a dám to na druhú, je to 16. Sčítam, dám na tretiu, 4 na tretiu. Alebo opačne, toto číslo na toto, 3 na 4, to by šlo, 2 na 4, to by šlo, 5 na 2, aj to by šlo, 4 na 1 sú 4. Celkom vysoko som už. Ktoré číslo chýba? Deliteľné 4, deliteľné 6, deliteľné 3, toto je všetko deliteľné 7. Opäť matematika, opäť to druhá mostina, skúsime to pridať 7. 10, 14, 16, 17, 20, 28, nie. 28 deleno 4. Skúsime to tu. 5, 7, 10, 15, 20, deleno 4. Teraz sčítať dokopy a deliť 4. 7, 10, 12, 13, 5, 15, 7, 10, 12, 13 a 3 je 16. Deleno 4 je 4. 3, 7, názov nepatrí kontinentu. Antarktida, TSR, tam nie je kontinent. Arktida. Oskar je ostro sledované vlaky. David Koller, to je Lucie. Vesme 275. Alebo som 275. Šupka od pomaranča. Viem, že ohryzok bolo 16. 16 dní a šupka od pomaranča 1 rok. Takže ohryzok 16 dní a šupka od pomaranča 1 rok. Šupka od pomaranča 1 rok. Ohryzok 16 dní. Ohryzok jablka. O 3 miesta, takže ten postup sa už spomalil, lebo už nemám žiadne platné ovplyvnenie. Tvorba map, to je kartografia. Slovo auto sa píše takto. Loučná na desnou je desná. Bengalský záliv by som dal indický. Postup sa ozaj spomalil o
jedno, dve miesta. Modrá plus červená. Dal by som takú fialovú. Vyskúšame. Najskôr si nájdeme, čo tam nie je. Nebude tam určite 6, ani 8, ani 5. Jedno číslo správne a správnom mieste. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Takže máme 6, 1, 5. Určite bude správna jednotka, lebo 6, 5 tam nemôže byť, takže v strede bude jednotka. Pozrieme sa na také, či tu máme niekde jednotku v strede, iba tu. Takže nemusím ani ďalej rozmýšľať. Rumunsko má Karpaty. Uvidím, či sa dostanem do konca, aspoň do prvej 200. Ostrov doktora Moroa. Herbert George Wells. Herbert George Wells. Vypočítať príklad. Pes na druhu plus pes sa rovná 12. Takže keby bolo pes 2, to by bolo 4 plus 2, to je málo. Pes, keď bude 3, 3 na 2 je 9, takže pes je 3. Lebo 3 na 2 je 9 plus 3 je 12. Mačka krát pes krát mačka, to sú 3. 3 mačky na 2 plus mačka. A má sa to rovná 14. Vyskúšame 2. 2 na 2 sú 4, 12, takže mačka je 2. Ideme na tigra. Mačka krát pes 3 krát 2 je 6. 6 tigrov plus tiger. Tiger bude 1. 6 krát 1 plus 1. Postupne nám to klesá. Tiger krát mačka 1 krát 3. Nie, mačka aj 2. 1 krát 2 je 2. Kontaktné šošovky vynašiel Vichterle. Maličko podajte mi peru. Bola tam báseň, ako ľbové, bijem o mžíže. 250. Ešte 50 miest. Rozloha ostrova Kréta vymeníme. Toto by malo byť Thajsko, a to by malo byť Dčko. Bauhaus Nemecko. Písne kosmické Neruda. Južná Korea, Korejčina. 3 náhodné nápovedy. Dobre, nápoved mám celkom dobré. No, podobnú úlohu sme už mali, len tam boli iné súčty. Tak uvidíme, či aj toto je na súčet. Len tie čísla sú tam veľmi rozdielne. Tak 20, 30, 50, 100, 140, 146, 148, 151. Vyšiel prvý rad. Druhý rad. 30, 50, 60, 70, 72. No, to nevyzerá byť nejako nádejne. Tu je tiež veľké číslo, že to bolo tiež do 150 jednotky. 90, 40, 130, 140, 144, 146, už teraz je to 152, 152, no sa mi to nechce počítať, 6, toto 70. Tak keď tam bude 70, čo to vyjde? Aby som to dal do budúcnosti. 90, 100, 140 plus 70, 210, 216, 224. 224, to
Nevyzerá byť nič zaujímavé. Tak. Je tu nejaký vzťah medzi tými číslami? 53, 91. Neviem. Dal som tu šesku, nedal ešte. Ideme ďalej. Tu musím robiť japonecké, tieto Fuji. Ktoré knieža stalo pri vzniku Veľkej Moravy? Rastislav. Dáme vymeniť nápovedu. Kanárske ostrovy. Možno 5 by som asi dal. Fiktívna vlajka. Neviem, či toto F-ko nie je fiktívne. Vyskúšame. Áno. Koľko zvierat vymeníme? 42 deleno 42 deleno 6 je 7, 27 deleno 3 je 9, 40 deleno 10 je 4. Čo bude namiesto otáznika? 4, 2, 6, 6, 6 plus 12 je 18, 13, 15, 19, 13, 15, 19, 12 plus 6 je 18 a tu je 19. No to by mi nič nepomôže. Keby som to násobil, 4x2 je 8, 8x36, 36x8, 8x6, 48, 4 nám zostali 288. Také číslo tu je. Keby som násobil tieto 36, 72x4. To tuším, vyjde to isté. No, 288, keď to vynásobím. Dobre, 5 životov. Koľko stupňov v trojuholníku? Vždy 180. Tretie hory sú terciér. Kanárske, španielčina. Medzi Kanadou a USA nachádza 5 jazier. To, čo tam nepatrí. Veľké solné jazero, Horné Eriské, Huronské. 222. Tej 200 by som sa mohol dostať. Trojuholník, štvoruholník, päťuholník, šesťuholník. Je tu niekde sedemuholník. Toto je zarobiť. Toto je koľkouholník? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je to 7 uholník. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tváčko. 218. Dobre, do 200 sa myslím, že dostanem. Medzi kartové hry nepatria šachy. Kebab z Turecka. Koľko trojuholníkov? No. Ideme na tie dvojité. 1 a tu na kraji druhý dvojitý. A ešte takýto veľký, to je tretí. A to nesmieme zabudnúť. A tu je štvrtý a takto piatý. Dvojité by mali byť vybavené. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dúfam, že ich nebude opäť 11. 11. Tak opäť som im podarilo na jeden zabudnúť, takže ideme na skôr ten najväčší, to je tento jeden. 1, dvojitý 2,
dvojitý, takto 3, takto 4. No iný dvojitý tu není. Potom 5, 6, 7, ešte menej som napočítal ako predtým. 11 je. Musím to zistiť. Tento veľký to je 1. Potom tu je druhý. Tretí takto, štvrtý takto. A iný veľký, tento veľký, 5. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Počítal som tento veľký? Asi nie. Jeden veľký, druhý veľký, to sú dva veľké. Potom dvojité, tretí, štvrtý, piatý. A tento šiestý. 7, 8, 9, 10, 11. Tých trojuholníkov často býva 11. 11. Aj predtým, čo som mal za Django, Quentin Tarantino. Hymna Šalamúnových ostrovov je Boh zachránil naše Solomonové ostrovy. 211. O 1, o 4, o 9, o 16, o 25 to bude 60. Jún, január, február, marec, apríl, máj, jún, 30. Zuckerberg, Facebook. Dobre, nápovedy pribúdajú. 203. miesto. X-ko, keď je to krížový motor. Katalánci sú v Španielsku. Petr Pažel, to bol architekt. Budem prvej 200, alebo nebudem. 3 body, to je pomerne málo. Strakonický dudák Tyl. Najhlbšia je Hranická. Som prvej 200. Teraz ďalší cieľ. 150. Rakúsko je parlamentná republika, nie? Olympijské hry na počesť Bohatia. Prúd je Ampér. Life imitates art. Dáme nápovedu. Lana Del Rey. Môžem získať život späť. Na Slovensku prezident 5 rokov. Gravitácie to už bolo, tuším, to dám vymeniť. Federico Fellini je režisér. Paul Allen, Bill Gates. Dobre, život späť. Otec Nema Marlin. M-ko je tisícka. Spevákom skupina Tri sestry. Laufana Negagno. Dobre. Blížime sa k limitu, tak do 150-ky sa nedostanem. Prezident. Ktoré číslo chýba? Že som to zistil, že je tam o ten súčet. 13, 15, 19, 20, 11, 12, 15, takže chýba 5. Juhomoravský Ačko. 186. Celko.
časťou, celku časťou synek ducha. Dáme vymeniť. Nemecký prozaik, nositeľ Nobelovej ceny, Hermann Hesse. Alezno je Regensburg. A E I O U 5 183. Druhá, tretia, keď to bereme, že ako sú to očíslované, srede bude určite zelená, alebo beriem takú 4 plus 3, srede zelená. A tie čísla sú vedľa seba, tak aj tie farby by mali byť vedľa seba, takže štvorka. Prvá umelá družica, sputnik 1. Dvojnásobok, takže polovička, to je 70. Štvorlistok, nie je tam Emanuel. 173. 40 deleno 2, 21 deleno 3, 32 deleno 4 je 8. Ktorý hrec doktora Strossmayera, Kopecký. Dobre. Som spokojný. V zlatej úrovni 87 bodov na platinovú.